Dobrý deň ľudia, dneska si ideme točiť Roblox. Ideme si zahrať hru. Už som chvíľu hral. Ide vlastne o to, no však uvidíte, budem vám to vysvetľovať v priebehu videa. Ja už som to hral, už som tu bol na jednom, idem na druhé. Pozrite. Dobre, pozrite. V podstate musíte, to je jak to tie hry na vám. Mobilné hry, proste klasické, musíš tu, tak, tu poberieš veci. A keď budeš mať tam dole level, tak si budeš môcť vybrať abilitu novú. No, pozrite, tu má napríklad kameň, no ako rajča. Ňam. Dobre. Pohádžem. Pozri, koho máme. Mistra. Bombastika. No, to super. Sú nejakí Michael Jordanovia. Černý. No, to netreba vedieť. Tu. Dobrám si veci. Tu pozabijame tých Afričanov. Dobre. Spravím si paradajčku, áno. Paradajka, bum. Bum, hop, bum, hop, bum. Dobre. Keď chcete nejaké také podobné video, dajte samozrejme like. A napíšte do komentárov, či chcete, aby som natočil s niekým, alebo natáčať takto sám. A napíšte mi, akú hru by som mal natáčať. A nemusí byť iba na Robloxe. Hoci akú hru. Keď chcete pokračovanie, napíšte tiež do komentárov. Ja si tu... Tak, zašvelil. Ideme, tu zoberieme Boomerang. Tu si pozabijame, tu sú nejaké šikanfory úplne. Big baby. Very big. So big. No, tu zoberieme nejakú bobinu. Neviem, čo to je. Dobre. Potom ide o to vylepšovať si tie veci, dávať väčší damage, v lobíčku si to upgradeovať a tak ďalej. Neviem. Toto ešte easy level. Tu pozri, kámo, aký mister. Kámo. Úplný učiteľia. Úplne. Toto. Tak. Dávam. Dávam si magnet. Jo, zase tu ten obor. Čo je oblik? Náš veľký oblik, ktorý dostane paradajkou. Chcel by som. No, tu dám černochu. Kámo. Už je milión. Neviem. Ja ale neviem, čo mám natáčať. Samozrejme, napíšte mi. Ja si tu zoberiem critical damage. Tu suchovie. Bum. Tu nich fety pilov. Si pozabijame. Ale tu už pôjdeme na nejakého bossa. To je fest ľahké. Zabijame. Rozlieskavačky. Tie na škole nemáme, našťastie. Sú tu ružové. S crop topom. Do školy.
Poznajú školský poriadok, zakázané crop-topy. A Jesse, kuchár. No tak teba zničím. Za to, aká hnusné školské obedy nám váriš. A pridávaš tam aj bielu prísadu. Aspoň dúfam, že nie. Ale je to možné. Zničím ťa, ty jeden. Prečo si černý? Neviem. Máme černého kuchára. Jej. No tak toho zobrali z Afriky. Nevadí. Dobre. Nie som rasista. Keby niečo. Pozrieme sa. Dobrá hudba. Neviem, či ju počujete, ale... No, neviem. Čo to je? Superman. Super vysmiatá. Čo tu? Nesmej sa. Dobre. Môžeme ísť na ďalší level, máš tu nechce nič upgradeovať. Čo som strkol? Čo už? Ideme na... Science. Veda. Ukáž. Už lepšia mapa, to už nie je taká prázdna. Ale zase, čo je? Nejaký šprťák? Nie, to je modelka nejaká. Ježiši, Ališa Lehmann. Super. No. Tu chcem kámo, to čo je? To som už nemal. To je modelka. To každý má v triede 100%. Tu takú namyslenú. Napíšte. 100% to každý má v triede. To neverím, že nemáte. Tú modelku namyslenú. Super. Toto. Dobre. Bum. No, každý si hádzal lietadlo a skladal si už. Pokom ste ho hádzali, keď ste ho niekde hodili. No, boja väčšinou po spolužiakoch. No tu môžem stať. Zase to ten big boy. Very big boy. No, fuj. Pomoc, mamko. Potrebujem pomôcť. Mami, pomoc. Je po mne veľa chlapecov, teploch. Aha, teplý big boy. Kde ideš, big boy. No si fuj. Nechaj, fuj. Zase to ty tu prišli basketbalisti, čo to je? Michael Jordan. Ježiš, robot. Mama, pomoc. Idú po mne černoši. Útok černochov. Mama. Pomoc. Útok robotov. AI-ko na nás zautočilo. Začali útočiť. AI-ka. Super. To zobrám. Lietadielko. Neviem, s dynamitom som väčšinou nehádal lietadielka. Ježiši, gangstri nejaký. Pomoc. Školskí bitkaži. Aj Big Daveovia. No. Big Boyov. Big Boy, modelky. Jak to tie mobilné hry. Každý 100% takú hru už hral. No verím, že niekto ne. To už musel každý hrať takú hru. Kde si proste vylepšuješ toto veci. Oho. Také špendlíky som reálne krádol učiteľke. Už reálne. Robot. Ježiši. Musím ísť po tých gangstroch, bo oni ma strelia. Sú to nie. Hnusný. Jej.
Instant kill chance. Nepotrebujem. To bude dobre na bossa. Mám. To sú to tí úplne chlapci so zbraňami. Tu idú mafiáni naši. Školskí. Každý má školského mafiána v triede. Môžem stáť zatiaľ. Kurník šopa. Pomoc, basketbalisti behajú. Útočia. Dobre. Dáme si tu. To chcem. Potrebujem toto healy. Bo tu chcípnem. Je tu školská lekárka. Alebo lekár. Alebo doktor. Je tu niekde? No, počkaj. Tu bude boss. Aký tu bude boss? Dúfam, že už to bude niečo ťažké. Nebude to také ľahké. Napíšte, či chcete, aby som natáčal obíčka, horory, alebo takéto blbosti. Alebo tikúny. Alebo také rôzne veci. Nie, má to dať extra life. To je veci. No nic. O, nic. No, tu si pochvátim. I to potrebujem. Ale to zase mafiáni. Ďalší. Začal žijem. A idú po mne. Sami big baby. Big boyovia. Big boy. So very big boy. Nie, ide tu učiteľ. To neznášam. Profesor. Kde? Čo tak Einstein? Pomoc. Einstein. Deti moje osprostelé. Toto ten. Kde tak Einstein, ale. Jau. To je ťažké. Ten hadže. Upgrade. Tak dáme si tam. Maxily. No akože, my popravde aj nemáme učiteľa z fyziky, ale ne z fyziky, ale my aj nemáme zatiaľ toto vedu. A z fyziky máme aj takú učiteľku. Takže, neviem. V tejto hre nejde čo nič iné, to je presne také isté, ako to tie mobilné hry. Len to je ako škola. Akože škola najväčší horor. To musíte uznať, všetci. Nehač po mne, nebezpečné, nepoznáš školský poriadok, nemáš hádzať veci. Však keď nemôžeme šermovať so štetcom, tak nemôžeme ani hádzať veci. Jej. Dal som to. A ideme. Kebyže. Dobre. No, super nerdík. Dobre, kebyže chcete ďalší pokračovanie z tejto hry, tak určite napíšte do komentárov. A takto sa s vami lúči Kaprík. Dovidenia.